máme takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Endometrióza je bolestivé ženské ochorenie, ktoré postihuje približne 6 až 10 % žien. Spája sa s ním mnoho mýtov, pretože presná príčina tohto ochorenia zatiaľ nie je známa. Dnes sa budeme o ňom rozprávať z pohľadu ambulantného gynekologa s pani gynekologičkou Miroslavou Závodskou z kliniky FRE. Dobrý deň, pani doktorka. Dobrý deň. Povedali sme si, že je to ochorenie, ktoré je istým spôsobom záhadné, pretože medicína úplne nevie, ako vzniká. Ale môžeme si možno povedať, že čo to je za ochorenie a čo sa pri ňom deje? Endometrióza je ochorenie, ktoré je charakteristické tým, že sliznica, ktorá sa normálne nachádza v maternici, sa nachádza mimo svojho typického mimo svojej typickej lokalizácie. To znamená, že nie je v dutine maternice, môže sa nachádzať v stene maternice, môže sa nachádzať na orgánoch malej panvy, najčastejšie na vaječníku alebo po brušnici, ale niekedy sa nachádza aj v pľúcach a v čreve. Čiže to sú naozaj orgány, ktoré by človek nepovedal, že tam sa takéto tkanivo nachádza. Keď hovoríme, že sliznica maternice sa zrazu nachádza niekde inde, ona reaguje, dá sa povedať, tak ako sliznica v maternici, dajme tomu na tie hormonálne zmeny, ktoré sa dejú počas mesiaca u ženy a krváca táto sliznica takisto? Áno, presne tak. Tá sliznica reaguje úplne rovnako ako sliznica lokalizovaná v maternici. Rastie a má tendenciu sa odlučovať, spôsobuje tým pádom bolesti alebo krvácanie z nejasných príčin a potom sa teda príde na to, že je to krvácanie endometriálneho pôvodu. Keď ste povedali, že naozaj, že tá sliznica teda rastie, že má tendenciu sa odlučovať, má tendenciu krvácať na miesta, kde sa nachádza, to musí byť asi skutočne veľmi bolestivé. Ako vlastne vy ste teda ambulantná gynekologička, s čím prichádzajú ženy, ktoré majú endometriózu? Na čo sa sťažujú? Čo sa deje vtedy v tom tele? Väčšinou ženy prichádzajú práve s tými problémami a my diagnostikujeme endometriózu alebo vyslovíme podozrenie na endometriózu. Najčastejšie prichádzajú s bolestivou menštruáciou, bolestiami aj v priebehu cyklu. Napríklad pri pohlavnom styku majú bolesti, majú silné krvácanie pri menštruácii. Niekedy pri menštruácii krvácajú z konečníka alebo vykašliavajú krv, ale to sú už raritné prípady. To sú už raritné, kedy skutočne sa to nachádza naozaj niekde inde. Čiže v období tej menštruácie aj tá sliznica na týchto netradičných miestach reaguje tak, že krváca. A tie ženy môžu dokonca aj vykašliavať krv alebo krvácať z konečníka. Dievčatá začínajú menštruovať okolo 12, 13, 14 rokov. Môže tá endometrióza prísť aj takto skoro po začiatku toho menštruačného cyklu? Alebo vieme takú nejakú skupinu žien, ktorá je najohrozenejšia z hľadiska veku? Najčastejšie sa endometrióza diagnostikuje v plodnom veku. Uh-huh. To znamená, že medzi tou 20-tkou a 40-tkou. Niekedy sa to diagnostikuje neskôr, málo kedy skôr. To znamená, že nie je to také, že malé dievčatko, ktoré by malo bolesti, problémy, že je to skôr menej pravdepodobné. Menej. Že skôr je to u týchto žien, ktoré sú naozaj v tom fertilnom veku a teda akože mohli by mať dieťa. Keď sa to stane, asi sa vás tie ženy opýtajú, pani doktorka, prečo sa mi to stalo? Prečo to mám? A vy im zrejme poviete, no medicína nevie, ale existujú aspoň nejaké teórie, že prečo toto ochorenie vzniká a prečo sa tá sliznica vyberie z tej maternice preč? Teórie sú. Uh-huh. Vlastne jediné
100% niekedy vieme povedať, že áno, toto vzniklo na nejakom podklade, je keď sa napríklad pri cisárskom reze zaniesie sliznica maternice na miesto do brušnej steny, uh-huh. na pobrušnicu. Čiže to sa môže vtedy, stať. Áno. Uh-huh. Vtedy vieme teda povedať, že prečo. A v iných prípadoch nevieme. Niekedy sú rôzne teórie. Jedna z nich je napríklad retrográdne krvácanie pri menštruácii. To znamená, ako keby sa tá krv vracala späť do brušnej dutiny. A vlastne tie kúsky sliznice maternice sa prilepia a tam potom rastú a spôsobujú problémy. Genetický podklad tam je. Čiže vyskytuje sa to, stáva sa, že napríklad žena, ktorá má endometriózu, že sa to môže stať jej dcére? Je to aj takto? Pozorujete to? Je to jeden z rizikových faktorov. Uh-huh. Výskyt endometriózy v rodine, áno. Čiže je to jeden z rizikových faktorov. Ono, keď sa nevie úplne presne príčina, ono sa ťažko tie rizikové faktory potom definujú. Ale áno. Teda poznáme ich, keď ste povedali, že teda tento rodinný výskyt je jeden rizikový faktor? Áno. Je to skorý nástup menštruácie, neskorá menopauza, neskoré tehotenstvo napríklad. Obeznejšie ženy, fajčenie, alkohol, to je rizikový faktor všetkého. Jasné. Čiže sú tam tieto možnosti. Majú to aj naozaj, že my sme hovorili, že teda dievčatá po začiatku menštruácie nie, ale v... Čítala som, že až 2/3 žien z týchto chorých žien majú symptómy už pred 20. rokom života. Je to tak, že naozaj prichádza to takto skoro a že teda tá bolestivá menštruácia, že by si človek nemal povedať, alebo tá žena, že tak ako bolí ma to, mladé ženy bolieva menštruácia, takže akože nebudem to riešiť. Treba riešiť bolesť pri menštruácii? Mala by taká žena prísť? Bolestivá menštruácia narúša kvalitu života každej ženy, takže akákoľvek príčina je tej bolestivej menštruácie, tak to treba riešiť, pretože menštruácia nemá bolieť tak, že vyradí ženu z bežného života. A toto sú také bolesti, že vyradzujú tie ženy z bežného života? Ako kedy? Niekedy rozsah tohto ochorenia nie je v súlade s tým, aké majú ženy symptómy. Mm-hmm. To znamená, že niektorá žena môže mať rozsiahlu endometriózu a tie príznaky nie sú také silné, ale môže mať malú cystu a môže jej to spôsobovať veľké problémy. Takže to je veľmi individuálne a každá žena to vníma inak. Ale bolestivú menštruáciu treba riešiť. Vy ste hovorili, že teda žena príde s príznakmi a vy vyslovíte podozrenie na endometriózu a diagnostikujete ju. Ako sa to robí? Čo vy robíte? Aké vyšetrenia máte k dispozícii, aby ste to zistili? No, najprv sa jej spýtame, že aké má problémy. Potom nasleduje gynekologické vyšetrenie štandardné. A endometrióza môže spôsobovať... Jej následkom môžu byť zrasty. Uh-huh. Takže toto vieme pri vyšetrení vysloviť podozrenie na to, že tam sú zrasty jednak pri palpačnom vyšetrení, jednak pri ultrazvukovom vyšetrení. Cysty sa dajú veľmi pekne diagnostikovať, lebo tie majú charakteristický obraz na ultrazvuku. Uh-huh. Takže ako, to tam vyzerá, ako tie ložiska vyzerajú? Cysta myslíte? Uh-huh. Na ultrazvuku. Na ultrazvuku cysta má je okrúhleho charakteru. Je ostro ohraničená, je taká sivá. Uh-huh. Takže gynekolog, skúsený gynekolog by nemal mať veľký problém s tým vysloviť podozrenie na takýto endometrium. To je tá endometriálna cysta. Čo sa týka ložisk na pobrušnici, tam je to ťažšie, pretože to sú ložiska niekedy do pol centimetra veľké. Čiže sú maličké. A my nemáme šancu to vidieť na ultrazvuku. Máme tam šancu vidieť akurát nejaké zrasty alebo zhoršenú pohyblivosť čriev alebo zhoršený pohyb vaječníku pri vyšetrení. Takže také rôzne pomocné znaky tam sú, ale vyslovene to tam nevidíme. Tieto ložiska endometriózy majú aj tendenciu narúšať funkciu tých orgánov alebo sliznicu tých orgánov samotnú, dajme tomu? Cysta na vaječníku, pokiaľ rastie, tak vlastne ako keby konzumovala to zdravé tkanivo.
Takže rastie na úkor toho zdravého. Tým pádom zhoršuje funkčnosť toho vaječníku. Čiže tam nie je problém len to, že to bolí, ale problém je aj to, že to poškodzuje vlastne to tkanivo, na ktorom sa tie ložiska nachádzajú. Presne tak. Mm-hmm. A vlastne ona tým, že spôsobuje zrasty, tak potom spôsobuje aj rôzne problémy, okrem tých bolestí. Môže spôsobiť aj neplodnosť ženám. Môže spôsobovať zhoršenú reakciu na stimuláciu pri umelom oplodnení, zhoršuje reakciu na hormonálnu liečbu. Čiže má to aj takéto, takéto následky na teda reprodukčné zdravie tej ženy, ano. Dá sa povedať. Povedali sme teda, že sťažuje otehotnenie. Žena môže sťažovať otehotnenie. Akým spôsobom? Vy ste povedali teda, že sú tam tie zrasty, ktoré teda môžu robiť problémy, možno vo vajcovodoch, možno inde, ale na čo to ešte vplýva? Prečo vlastne je to otehotnenie s tým ťažšie, s týmto ochorením? Ona spôsobuje hormonálne nerovnováhu, uh-huh. Tým pádom je tam nepravidelný menštruačný cyklus. Čiže ten cyklus nefunguje tak, áno, ako by mal. Áno, presne tak. Uh-huh. Takže sa jednak nedarí otehotnieť a keď otehotnie, tak môže otehotnieť mimo maternice, uh-huh. Čo je veľký rizikový faktor endometrióza pre mimo maternicové tehotenstvo. Napriek tomu sa to ale dá. Áno, určite sa to dá. Napriek tomu, čiže žena, ktorá má endometriózu, nemusí predpokladať, že ja teraz nebudem mať dieťa, pretože mám endometriózu. Nemusí predpokladať, že nebude mať dieťa, ale že to bude ťažšie. Musí rátať s tým, mať že to bude to dieťa. Že to bude ťažšie. Dokáže takáto žena otehotneť aj prirodzene, alebo podstupujú väčšinou IVF, alebo nejakú formu umelého oplodnenia? Väčšinou podstupujú potom umelé oplodnenie, ale to, že žena má endometriózu, neznamená, že nebude môcť spontánne otehotneť. To určite sa nedá na 100% povedať. Dobre, a príde ku vám teda taká mladá žena, ktorá má tieto bolesti, ktorá proste má rôzne tieto ťažkosti, vy jej diagnostikujete endometriózu. A teraz čo? Jej v ambulancii nediagnostikujem endometriózu, ja len poviem, že je tam podozrenie na endometriózu. A na základe gynekologického vyšetrenia máme aj pomocné laboratórne vyšetrenia, ktoré ale nie sú spoľahlivé, nie sú špecifické, ale na základe všetkých týchto vyšetrení môžeme teda vyjadriť podozrenie na to, že tam tá endometrióza môže byť. A čiže odosielate takéto ženy niekam? Pokiaľ má žena nález na vaječníkoch, že má cysty, alebo máme podozrenie, že sú tam zrasty, tak áno, odosielame do nemocnice, kde sa robí laparoskopické vyšetrenie, laparoskopická diagnostika, pri ktorej sa teda odstraňuje aj cysta, ktorá sa posiela ďalej na histologické potvrdenie predpokladanej diagnózy a pokiaľ sa potvrdí, tak potom žena podstupuje liečbu. Uh-huh. Pokiaľ by sa skôr, než sa vás opýtam, že akú liečbu, pokiaľ by sa s týmto ochorením nič nerobilo, je to expanzívne ochorenie? To znamená, že rozširuje sa, ak sa nezakročí? Áno. Uh-huh. Čiže tie ložiská sa vyskytujú stále vo väčšom počte a na väčšej ploche? Oni rastú, no. Uh-huh. Takže tá liečba je nutná. Zrejme, toto nie je ochorenie, ktoré by človek mohol ignorovať a tváriť sa, že ho nemá. Záleží na tom, aké spôsobuje žene problémy. Uh-huh. Napríklad niektoré cysty nerastú a žena s tým vie fungovať 10 rokov, uh-huh. Potom sa rozhodne, že chce otehotnieť, vtedy sa to ide riešiť. Uh-huh. A záleží na veľkosti a rozsahu. A rozsahu toho ochorenia. Čiže sú aj ženy, ktoré s tým, dá sa tak povedať, že vedia fungovať istým spôsobom. Áno. Že pokiaľ ich to nejako veľmi, veľmi neobmedzuje. Jeden z tých mýtov, alebo jedna z tých vecí, ktoré sa hovoria v súvislosti s endometriózou je, že neboj sa, otehotnieš a prestane to. Tehotenstvo zaberá na to, že po pôrode už endometrióza nebude. Je to tak? No, tehotenstvo, ak sa k nemu žena s endometriózou dopracuje, tak áno, ono zablokuje ten menštruačný cyklus, tým pádom tá sliznica nerastie a môže z jazvo vatieť aj mimo, teda v tej malej panvi napríklad. A áno, môže zmiznúť, ale než sa k tomu tehotenstvu žena dopracuje,
tak tá endometrióza rastie a žena má veľký problém otehotnieť. A nemusí to byť úplne pravidlo. Alebo je to pravidlo, že ženy, ktoré sa im podarí otehotnieť, donosiť dieťa a majú endometriózu, že už po pôrode tú endometriózu mať nebudú? Nie, nie je to pravidlom, ale sú niektoré ale šťastné sú niektoré, ženy, kde, kde sa to stalo. Áno. Druhá taká možnosť, o ktorej sa hovorí, povedia, no tak akože lekári ti navodia umelú menopauzu a tá, v endometrióze teda odíde, že takýmto spôsobom sa to rieši. Zrejme toto navodenie nejaké zohráva úlohu, ale ako to s tým je, povedzte? Endometrióza sa lieči hormonálne. Vlastne sa zablokuje celý cyklus. Podávajú sa gestageny. Uh-huh. Dienogest sa podáva dlhodobo. Minimálne na pol roka. A tento gestagen zablokuje ten menštruačný cyklus. Zablokuje menštruačný cyklus. To znamená, že žena nemá menštruáciu. Nemá menštruáciu, tým pádom to tkanivo zjazvovatie. Prestane byť aktívne. Presne vlastne. Tak. Uh-huh. Len na rozdiel od tehotenstva tam nie sú vysoké dávky alebo vysoké hladiny estrogenov, ktoré podporujú rast endometriózy. Uh-huh. Všeobecne sliznica, endometria. Takže áno, toto pomáha, ale nie je to a liečba nie je 100%. Nie je to takisto 100%, čiže sú ženy, ktoré napriek tomu, že sa to teda takýmto spôsobom vyskúša, tak ich tá endometrióza sprevádza ďalej. Vy ste povedali, že väčšina z týchto žien potrebuje operačné riešenia tej endometriózy a vlastne nejakým spôsobom sa riešia tie ložiska operačne. Čo sa vlastne operačne rieši? Čo tí lekári, vlastne títo operatéri sa snažia dosiahnuť? Snažíme sa redukovať čo najviac tie ložiská, to znamená, že odstrániť celú cystu alebo pomocou elektrokoagulácie zničiť ložiská na pobrušnici alebo odstrániť proste ložiská, kde sú dostupné. Uh-huh. To znamená, že tieto ložiska, keď sa odstránia, oni už na tom istom mieste sa neobjavia? Ak sa odstránia úplne, tak by sa nemali. Uh-huh. Ale tým, že tie bunky sú mikroskopické, tak my ich nevidíme, ale snažíme sa odstrániť všetko. Uh-huh. Áno. Čiže ako keby oni, keď tam niečo ako keby zostane a my ich nevidíme, ako hovoríte, tak to môže niečo opäť naraz alebo niekde poblíž. Čiže uh-huh. Je to tak, že táto liečba je skôr symptómová, príznaková. Presne tak. Uh-huh. A ono tým, že sú zrasty v brušnej dutine, tak tá operácia môže byť naozaj sťažená. Ten prístup nie je vždy uh-huh. úplne ideálny. Objavovalo sa toto ochorenie aj v minulosti? Máte nejaké poznatky o tom, že dajme tomu staroveku, stredoveku sa o takomto niečom hovorilo, že by to teoreticky mohlo naznačovať, že toto bola endometrióza? Nemám túto znalosť. Uh-huh. Ale určite sa to vyskytovalo, lebo tie teórie vzniku boli prítomné aj predtým. Môžu ženy, ktoré majú endometriózu, by sme povedali, že ťažko sa dopracujú k dieťaťu, ale môžu otehotnieť napríklad aj viackrát? Určite áno. Čiže sa to stáva. Tým, že toto ochorenie je, ako sme povedali, že tá príčina nie je úplne jasná, stretávate sa s tým, že si ženy sa snažia si nejako pomôcť nejakým iným spôsobom? A je niečo z toho, dajme tomu, také, že by ste povedali, že toto nerobte, lebo nie je to úplne najlepší nápad? Niektoré ženy sa snažia bylinkami si pomôcť, čo pokiaľ to neuškodí, tak je to fajn, možno aj na psychiku. Ale niektoré tie fitofarmaka majú naozaj estrogenný potenciál a tým pádom môžu ešte zhoršiť príznaky. Uh-huh. Tým, že to ochorenie reaguje na zvýšenú hladinu estrogenov. Čiže tam je ten estrogen vlastne naozaj ako keby nevhodný. Áno. Pre tie ženy. Zase na druhej strane je to veľký problém, zrejme, keď tá žena je naozaj v plodnom veku a menopauza ešte prirodzená fyziologická ani zďaleka ešte by o nej ani nechyrovala. Táto liečba, zrejme, čo sme hovorili, aj toto navodenie menopauzy má možno mnohé vedľajšie účinky. Čo takáto žena napríklad môže očakávať, ktorá sa takto hormonálne lieči? Niektoré ženy udávajú pri
liečbe návaly, zvýšené potenie, niektoré sa v noci budia, ale tieto nežiaduce účinky väčšinou po mesiaci ustupujú a ženy si na tú liečbu zvyknú a veľmi dobre ju tolerujú. Čiže naozaj má to význam? Určite to má význam. Stáva sa, že sa toto ochorenie komplikuje, dajme tomu, ešte aj nejakým iným ochorením? Alebo všimli ste si, že možno tieto ženy majú nejaké, ja neviem, autoimunitné ochorenie alebo niečo podobné a endometriózu tiež? Alebo si myslíte, že keď, tak je to len náhodný výskyt? Že nie je nejaká skupina žien ohrozenejšia, dajme tomu? Nemám vedomosť o tom, že by to bolo spojené s nejakým autoimunitným ochorením špeciálnym. Možno, že to je taká kuriózna otázka, ale neviem, či ste niekde zachytili alebo čítali, keď sú napríklad dvojčky, jednovaječné dvojčky. Udeje sa tu u oboch tých žien alebo len u jednej? Nemusí. Nemusí. Čiže naozaj je to také záhadné, že ani tá genetika, ani tá genetika nemusí byť taká. Ako vlastne potom toto ochorenie pokračuje? Lebo tá žena sa raz do tej menopauzy nejakým spôsobom teda dostane. Kedy to vlastne odchádza? Kedy žena má už ako keby pokoj? Čo sa stane? Keď sa žena dostane do menopauzy, tak vlastne jej klesajú prirodzene hormonálne hladiny a do tých 10 rokov ich má veľmi nízke. Čo teda na tú endometriózu má pozitívny vplyv a tá žena by, mali by sa jej zmierniť príznaky. V prípade ale, že sú tam nejaké zrasty s črevami, tak tie problémy jej môžu zostať, môžu jej pretrvávať aj ďalej a nemusí sa jej uľaviť. Čiže tam vlastne sa stáva problémom potom to poškodenie, ktoré tá endometrióza spôsobila. Áno. Aj preto je také dôležité, aby to poškodenie bolo čo najmenšie, aby si tá žena vlastne tie orgány zostali zachované. Vy ste spomínali plúca, spomínali ste črevá. Stalo sa už, že to endometrium bolo nájdené niekde inde, neviem, v mozgu alebo v nejakých takýchto častiach? Som sa nestretla. Čiže nie, naozaj aj tie pľúca a črevo. Sú tie pľúca sú raritné, to črevo je častejšie, ale málo kedy sa s tým stretávame. Najčastejšie je tá malá panva a brušná dutina. Keď sme hovorili, že sa to teda operuje, že sa lekári jednak snažia rozrušiť tie zrasty a jednak sa snažia teda vybrať tie ložiska tej endometriózy. Sú ženy, ktoré absolvujú tú operačnú liečbu opakovane, že je to nutné naozaj? Je to nie veľmi časté, že sa to musí opakovať, ale áno. Niekedy je to tak, že sa robí laparoskopia a zistí sa, že je tam rozsiahlý nález, ktorý sa síce redukuje, zniží sa rozsah tých ložísk, ale nie je možné to odstraniť úplne, takže sa dá na určitý čas liečba a potom sa tam vrátime. Pri autoimunitných ochoreniach, čo sú teda ochorenia, kedy pri imunitnom systéme naozaj, že telo ako keby v úvodzovkách zaútočí proti sebe, lekári jednoznačne povedia, že súvisí to s psychikou, pretože keď sa tí ľudia majú horšie, keď sú vystresovaní a tak ďalej, tak sa môže prejaviť aj atak toho ochorenia splanutie. Pri endometrióze je to ako? Súvisí to, dajme tomu, s psychikou? Súvisí to s tým, aká je tá žena vystresovaná, ako žije? Symptómy súvisia s psychikou, tá bolesť. Každá bolesť je horšia, keď presne tak. Ale samotný vznik endometriózy so zhoršenou psychickou náladou alebo nemá súvislosť. To je vyslovene hormonálne závislé ochorenie. Zvyšuje sa počet žien s endometriózou alebo to zostáva stabilné? Ako to je? Je väčší záchyt, pretože máme väčšie diagnostické možnosti, takže skôr to lepšie prefiltrujeme. Skôr je to preto, že zachytíte tých žien. Áno. Tých žien viac.
keď sú ženy, teda toto bude taký, nerada by som, aby sme mali takýto záver, ale ak sú ženy, ktoré sú naozaj, že teda dobre, tá hormonálna liečba síce funguje, ale tie ložiska tam sú, objavujú sa, keď sa tá žena operuje tak znova, tak tieto ženy v podstate, ako sa im dá pomôcť, alebo sa takto ešte opýtam, pôsobia v tejto oblasti aj nejaké také, ako by som to nazvala, že odborné týmy, že tí lekári spolu komunikujú, že spolu hovoria, neviem, chirurg, gynekológ, že sa vytvorí taký, taký pracovný tým a riešia tú ženu takto komplexne? Určite univerzitné nemocnice spolupracujú rôzne odbory, takže... Takže áno. Takže áno. Takže, takže sa to aj takýmto spôsobom rieši. Dobre, tak sme si povedali, že to ochorenie teda je, je istým spôsobom zatiaľ pre medicínu nie úplne preskúmané, že takéto ochorenia teda máme, čo je fajn, lebo asi istým spôsobom je to výzva. Pracuje sa, predpokladám, na výskume tohto ochorenia. Áno, skúšajú. A sa viete o tom, že by sa napríklad slovenské pracoviska nejako zapájali do toho výskumu? Neviem o tom. Že či my nejakým spôsobom spolupracujeme. A možno ešte tak, že prispôsobuje sa, dajme tomu, v priebehu tej liečby aj tá liečba tomu, čo sa momentálne deje. Že vie s tým ten lekár pracovať v priebehu toho? No tá liečba, hormonálna liečba, tým dienogestom trvá pol roka, maximálne 18 mesiacov. Potom sa lieky musia vysadiť a tá žena ďalej má menštruovať, má mať svoje estrogény a má fungovať ďalej, pretože naozaj tá predčasné navodenie predčasnej menopauzy môže mať potom vplyv na všetky ostatné orgánové systémy, kardiovaskulárne, kosti a tak ďalej. A robí sa to teda niekedy? Že to navodenie tej predčasnej menopauzy? No to je vlastne podanie toho dienogestu. To je podanie toho dienogestu na tých 18 tak. Mesiacov. Maximálne. A potom sa k tomu dá vrátiť. Ale musí tam byť určite prestávka. V podstate. A týmto sa to ako keby koriguje a snaží niektoré sa teda ženy, lekári to zvládať takto. Áno, niektoré ženy odmietajú túto liečbu, vtedy nasadíme hormonálnu antikoncepciu, aby aspoň takto bol blokovaný menštruačný cyklus. Ale teda ideálne je to tým dienogestom aspoň na pol roka. Lebo tam predpokladám, že prídu tie teda symptómy, nepríjemné menopauzy, ktoré sú, ale vy ste hovorili, že ženy dobre znášajú tú liečbu. Veľmi dobre ju tolerujú. Hej. Čiže väčšina. Je asi rozumné sa naozaj riadiť tým, čo ten lekár povie. Dá sa s endometriózou žiť? Dá sa to zvládnuť? Ako reagujú vaše pacientky? Povedz. Samozrejme, väčšina pacientiek veľmi dobre reaguje na liečbu, na operačnú liečbu, na hormonálnu liečbu. Väčšina pacientiek s endometriózou otehotnie, má rodinu a normálne funguje v bežnom živote. To, čo sme rozprávali o tých extrémnych prípadoch, tak to je naozaj promile z toho, čo sa deje. Ešte sa možno opýtam, berú tieto ženy nejaké lieky proti bolesti? Je to také, že snažia sa to tlmiť, hej? Určite riešime nejakú dysmenoreu po bolestivú menštruáciu. Určite s tým, že nám sa snažíme uľaviť. Od tej bolesti. Pani doktorka, ja vám veľmi pekne ďakujem. Zaujímavé informácie. Tento záver, ktorý ste mi povedali, sa mi páčil viac, takže ďakujem vám za návštevu. Viac informácií aj o endometrióze nájdete na jojzdravie.sk. Ďakujem ešte raz. A ja ďakujem.